Zemetrasenia za rok 2013. Spolu bolo 20 závažných zemetrasení. 20 za celý rok, ale tých závažných bolo oveľa viac. Ale tie závažné boli 20, kde umierali naozaj veľa ľudí. Môžeme preskočiť naspäť o dve. Ešte jedno. Ešte. Hlad, mor, zemetrasenia. Povedzte mi, vidíte túto dobu tak, jak ja? Vidíte to trošku aspoň, že naozaj ten čas je blízko. A to ešte vám nehovorím o proroctvách. Nehovorím vám o tom, čo Amerika plánuje. To by sme tu museli byť naozaj viac než 5 hodín. Poď naspäť, tam, kde si bola. Zemetrasenia. Poď ešte jedno. Biblia hovorí, že keď toto všetko uvidíme, tieto veci, tak ešte stále nebude koniec. To sú len počiatky, to sú len tie začiatky toho, aby sme videli, že už prichádza Ježiš Kristus. A tieto veci, bohužiaľ, už sú. A my ako cirkev potrebujeme mať otvorené oči. Potrebujeme vidieť tieto veci. Viete čo? Svet nás chce ako zaslepiť. Svet ti chce povedať, tebe stačí malá cirkev, zostaň si v malej cirkve doma, chváliš svojho Boha a to je všetko. Ale toto nie je pravda. Potrebuješ mať otvorené oči. Poď ďalšie. Vtedy vás vydajú súženie a budú vás zabíjať a budete nenávidení od všetkých národov pre moje meno. A vtedy sa pohoršia mnohí a budú jedných druhých zrádzať a jedných druhých nenávidieť. Budú vás zrádzať a nenávidieť jedných druhých. Budú vás prenasledovať. Počuli ste už niekedy o nejakom prenasledovaní? Aby ťa prenasledovali za Ježiša Krista? Prenasledovali ťa niekedy za Ježiša Krista, alebo za to, že si veriaci? Možno ešte nie. A možno si myslíme, že kvôli tomu, že mňa neprenasledovali, tak sa ma to netýka. Ale pravda nie je taká. Pusti mi prosím ťa to prvé video. Počúvaj.